Už dávno sa hovorí o tom, že včelám sa na Zemi darí každý rok menej. Môže za to samozrejme človek a jeho vzťah aj k pesticídom a herbicídom. Kým jedni bojujú za zastavenie používania týchto látok, ktoré likvidujú včely, iní sa už začali pripravovať na to, že včely raz naozaj nebudú a treba si ich spraviť. Len ich namiesto skutočného života poháňa elektrická energia. Vývojári zo spoločnosti Festo sa inšpirovali prírodou a vytvorili veľkú robotickú včelu Bionic Bee, ktorá meria na dĺžku 220 mm a má rozpätie krídiel 240 mm. Hmyzí robot bol vyvinutý pomocou generatívneho dizajnu s využitím softvérovej aplikácie založenej na umelej inteligencii. Tá mala za úlohu vymyslieť čo najľahšiu konštrukciu s použitím čo najmenšieho množstva materiálov, ale zároveň sa snažiť o maximálnu stabilitu. Robotické včely sú pritom schopné autonómneho lietania v rojoch, hoci zatiaľ len v uzavretom prostredí. Počas letu totiž prijímajú signály zo širokopásmových vysielačov, ktoré sú nainštalované na 2 úrovniach miestnosti. Vďaka tomu pri mávaní krídiel môžu vidieť, kde sa v danom priestore nachádzajú. Počas simulácie správania sa v roji potom centrálny počítač určuje dráhu letu pre let vo formácii bez kolízií. Fínsky výskumníci z Univerzity Aalto hľadali lepšie spôsoby výučby tanečnej choreografie vo virtuálnej realite. Začali experimentovaním s vizualizačnými technikami známymi z predchádzajúcich tanečných hier. Vyvinuli pritom novú techniku s názvom Wave, ktorá je založená na predvídaní budúceho tanečného pohybu, napríklad otočky prostredníctvom tzv. Vlnového pohybu. Používateľ vo virtuálnej realite pritom sleduje množstvo modelových digitálnych tanečníc. Tie tancujú tú istú choreografiu, no každá z nich sa pohybuje s oneskorením zlomku sekundy. Vďaka tomu vytvárajú vlnovitý pohyb, ktorý používateľovi umožňuje vopred vidieť, aký druh tanečného pohybu bude nasledovať. Môže tak jednoducho začať tancovať bez toho, aby sa musel vopred niečo učiť. Okrem virtuálnych tanečných hier môže byť nová technológia použiteľná aj pri karaoke či cvičení tai chi. Kompaktné mestské doručovacie vozidlo e-Pack zaujme najmä tým, že jeho pohon zabezpečuje samotný jazdec šliapaním do pedálov, no samozrejme s prispením elektrickej asistencie v podobe 2 250W elektromotorov a vymeniteľnej lítiovej batérie pre dojazd 60 až 100 km na jedno nabitie. Vďaka tomu môže obísť pomaly sa pohybujúcu motorizovanú dopravu tým, že cestuje po menej preplnených cyklotrasách. Navyše, kapacita nákladu nie je obmedzená malým boxom, keďže vozidlo ťahá príves. Ten zvládne objem až 4 metre kubické a má maximálnu hmotnosť úžitkového zaťaženia až 350 kg. V prednej časti bočných stien prívesu sú pritom integrované vertikálne QLED, ktoré môžu slúžiť na zobrazenie digitálnej reklamy. K dispozícii je aj verzia vozidla eDo, ktorého príves vymenil úložný priestor za veľké celoplošné obrazovky na ešte lepšie pojazdné zacielenie marketingu. Tretí model s názvom Gecko je zasa navrhnutý ako minitaxík a jeho príves bol tak premenený na pohodlný priestor pre prepravu 2 pasažierov.